Čaute frčinky! Zdravím vás z tohto jesenného prvého vlogu, z ktorého sa teším, neviem prečo, lebo je čo? Je stredička, zajebať si trebička, neviem čo som to povedal, nevadí. Jak sa máte? Už dlho som nenatočil žiadny skurvený vlog, ktorý vlastne neviem točiť, lebo to je proste úplná habaďúra. No a tak proste, no tak asi by som mal skončiť, lebo to neviem, no. Dobre, čaute. Robím si piču. Ne, no takže, jak sa máte, kundibádi? No, piči, tento tuto by mohol odbočiť. Jak sa máte? Dúfam, že sa máte dobre. Ja sa mám tak polooblačno, mierne vykúkne slniečko, Oskarík, takže celkom to ujde. No včera som dal extrémne dlhý stream, ty kokšo, že 3 hodiny, dobre. Z toho mi to úplne, že nešlo. Ale nevadí, všetko zlé je na niečo dobré, takže sa tomu vlastne aj teším. No ale, čo mám nového? Mám nového tom, že keď príde Battlefield 1, čo vlastne už hneď automaticky, jak príde, idem ju hneď zakúpiť, v momente hneď akože must have. A budem chvíľku streamovať to. Ale raz za čas určite, možno že maličko, troštička, kúsok len, zastreamujem aj CS-kom. Ale chcel by som určite ten, kurva, som normálne to malo efekty, kokšo, ten tunel, dobre, popiči. No ale určite vlastne budem ten Battlefieldko streamovať, takže na to sa teším, lebo to bude strašná popičovka a úplne, že je topka. Tak ja dúfam, že to už čoskoro vyjde, lebo už sa normálne neviem dočkať a teším sa, jak malý psík pred svojím pánkom. No, normálne sa mi vlhčia podbradavníky z toho. Takže je to také vzrušujúce, je to napätie, je to strašné napätie. No, takže tak, no. Ale ako inak a tak proste, idem akurát sa tetúvať, vlastne dotetúvať. Idem si vlastne dať dokončiť kérku. Ako normálne, že ako huba, čo vlastne máte žuvačky, tak z toho vlastne on dožuje ten tatér a proste on mi to tam len tak flasne. No, to je dobré. To je slovíčko, jak ty kokos, jak normálne výron, ty kokot, keď normálne dáš to ženské na brucho. To nevadí, dobre. je to pohodička. Tak sa teším, zase idem si to troška vytrpeť. Lebo je to úplne na hovnom mieste, je to na rebrách, ty kokšo, ale veď možno ste mohli vidieť aj na tomto, na streame. Ale ináč ako pohodička, ešte je veľa čo dorábať, tak sa teším, aj potom ukážem, keď to bude dokončené. No, ale inak ako zima je jak v ruskom filme. Moc sa mi nechce ani výjsť z postele. Komu by sa chcelo, ne? Keď si poriadne zasereš, ty kokšo, tak to máš jak radiátor pri sebe. Ne. Takže, aké čupírky, dobre. Takže tak, no, tak sa teším. Ale ešte som sa chcel spýtať, určite mi možno, že poradíte niekto, jak, toto ani ja sám neviem, jak dokážem v tých Twitch alertoch, alebo kde to vlastne sa dá nastaviť, aby bola v pozadí hudba, songy nejaké proste, request song a takéto. To viem, že to ide cez ten Mobot, či jak sa to volá. Som to tam aj našiel, ale neviem, jak to má fungovať, kokos, lebo je to také nejaké všelijaké, no. Takže skúste mi poradiť do nejakých týchto, skúste mi poradiť nejaké hintiky na to, že jak to vlastne spraviť, no. Keď sa tam aj policajti prenasledujú, nevadí, vidia, že držím telefón, ale tak natáčam, ne? Nech idú do piče, bože. Ako čo som? No tento kokot sa tuto predo mňa odspal, dobre, drbí hlav sprostý.
normálne, že ako ondivták. Zmrndolín, takzvaný zmrndolín. Kokos, holka je normálne nebezpečná. No, takže tak proste. A jak sa máte vy, pochváľte sa, dajte do komentov všelijaké názory, pičoviny, všetko možné, že jak sa máte, čo máte nového a proste pičoviny, no veď vlogy sú o tom, o pičovinách proste. Dozvieš sa hovno, máš s tým kopec roboty, no ja nemám, chvála Bohu, lebo proste nemusím to editovať, idem na to proste, mne sa to editovať nechce teda. Proste som povedal, budú surové tie vlogy a budú surové tie vlogy. A proste tak, nechce sa mi tam dávať nejaké efekty a pičoviny, ja na to nemám čas, ako vlog má byť, ale do kokoto posraté, no tak akože, toto si predstavte, no pozrite sa na toto, ty kokos, no to sú úplní čuráci. No, tento kokot vlastne z hornej dolnej má teraz, nepustí buzerant jeden sprostý, no takže tak, proste, no úplne ma vyšachoval kokot. No ale čo som chcel? Dúfam, že tam budem mať kde zaparkovať, lebo ináč to je v piči toto. Počkajte, prdnem si. Kokot. Ja, dúfam, že ste to počuli. Ty kokot. Fuj, ty kokot. Fuj, do piče. Kokot, umieram. Čo tiebe? Normálne mŕtve deti, ty kokos. Fú, ty kokos. Musím otvoriť ešte druhé okno. Ty kokos. Fúha, dobre. Neviem, čo to bol za hnoj, ty kokos, čo som to jedol, ale jedlo to určite nebolo. Každopádne nevadí. Každopádne dúfam, že sa tam neposerem, lebo nejako kaďurko chce ísť von. Pýta si, takže uvidíme. No ale ešte jednu vec by som rád sa spýtal. Dobrý slečna, dobrý. Jaká bola chutná, ty kokos. Nike 6, to nebola zlatá kopka. Skurvená goldigerka, ty kokos. Nevadí, je to pohodičke. Ale veď čo, aj taký musia byť, ne? Ona rada fajčí zase, otrčí bulu, takže to je dobré, veď čo, aj také musia byť, ne? Čo som chcel, ja ohľade PCčka, kokos, čo to tu nejak svieti na mňa debilne? Som bol nasvietený, dobre. Chcem vyzerať v kamere, dobre. Kokos jebak jak hovano, nevadí, dobre, ale ofinku som zabil. Máte zuby? Ide sa na zuby? Zuby? Dobre, zuby si zabil, co? Aha, dobre. No, ale kokoti, bože, toto je hrozné, ty kokos, normálne sa niekam dostať v tejto pojebanej Bratislave, dobrý? Tak to je hrozné. No konečne sa chcem spýtať, že... Jak je možné, toto v kuse mi tie Twitch alerty blbnú a neviem prečo, vlastne Streamlabs sa to teraz volá a neviem prečo. Raz mi toto ide, follow, raz nejde a piče. Skúste mi aj to dať do nejakého komentu, ak budete vedieť niekto, že jak to vlastne toto, neviem, raz to ide, raz to nejde, alebo ozvena, prečo je ozvena? Neviem, čo mám nastaviť, aby som nemal ozvenu, keď vlastne toto. Skúste aj to by ma úplne potešilo, keby ste mi dali takýto nejaký hintík. No a... Takže, lebo to je to, koľkokrát mi hovorí kamoš, čo vlastne ma sleduje, že mám ozvenu. No a kokot, no čo ja mám, jak mám do piče? Čo mám moc hlasno ten? No akože tak, niekto mi zavolal, tak sa to prerušilo, úplne ondivták do piče, lebo kokot, no teraz mi musia volať, úplne ešte jak debilný proste, no počkaj, dobre. Takže úplne, no ne ty kokot, nevocpa, ale idz mi do piče ty chromtavý kokot, čo robíš ty kokot? No to není debil, to není vôbec debil, ty kokos. Absolútne. Takže tak, teraz tu budem zase hodinu krúžiť do piče, lebo nebudem vedieť nájsť miesto na parkovanie. Lebo v centre Bratislavy to je úplne, že na hovno parkovať. Pokiaľ nemáte tú vlastne tú vyhradenú kartičku, tak môžete ísť parkovať akurát tak do piče. Aj tam vás vlastne pošlú do piče, lebo tam tiež nemôžete poriadne parkovať.
Ako v Torej, no. No, takže tak, no. No áno, tuto vidíme Vajsa, ty kokos. Normálne na tej jeho škatuli veľkej. No, dobre páni, idem hľadať parkovné, aby som to tu niekde našiel. Určite sa ešte ozvem, možno z tatovacieho štúdia. Takže vidíme sa zatiaľ, díky moc, čaute, ahoj. Čaute. Takže už som tu a idem sa troška dať akože do pucínku, jak sa hovorí. Takže vidíte, no, to je ono. Dobre, čaute.